potrebujeme troška také zábery, ak sa robí. Však ľudia, však ako Ratlika tu mám furt za sebou, ja mám furt čo povedať do tej kamery, odčúvaj. Peťa, usmívaj sa. Zelená voda, Beach Bar Auto Show. Konečne mám auto vonku na zraze medzi ľuďmi. Ukážme to aj na kolesa, však už ste to videli vlastne v minulom videu. Poď sem, prosím, tá Lukino. Ukáž im ty kolesa naleštené. Aj lajočku. Očakávame, oh shit, kámo, pozri aká farba. To je brutál. Očakávame veľkú návštevnosť. Už sme robili prvé kerky, sa podpísali jednej babe na stehno. A nič, je to tu sranda, akože je tu extra veľa ľudí, to som nečakal. A brutálne auta. A nie je to dobré asi na psychiku, lebo proste úplne, nie že závidím, ale kámo. Auto, ukáže toto auto, typka, jak vystupuje, kámo. Ale tá farba je brutálna, to normálne ma zaujal. Akože, neviem, je tu toľko M3 a M-kových všelijakých oných, čo by sa mi ľúbili, že idem umrieť z toho. A o tých iných autách nehovorím. Excuse me. Doslova. Poďme aj my popridávať. Poďme troška pridávať. On to má hlučnejšie, asi sa chce pretekať, ale máme lepší zvuk s deravým výfukom, ktorý budeme opravovať, kamo, ďalšie video, musím to spraviť. Ja som čítal tie komentáre ináč vaše a akože modrí ste tam velice, ale máte pravdu tentokrát. Musíme to prerobiť, je to moc hlučné na také auto, ale vyzerá to dobre. Takže cieľ splnený, sme tu na akcii, četujeme, budeme pozrieť nejakých ľudí, čo sú zaujímaví. Teraz máš čas? Poďme pozrieť žlté auto také, taký chrobačík, žltý, kto má rád Beatlov. Poďme pozrieť auto, to vedúci prišiel na zaujímavom speku podľa mňa, že žlté auto a červený interiér, akože vyzerá to, mne sa to ľúbi. Začali sa mi ľúbiť takéto, že extra bagantné farby na auta. Kámo, žltý ony, žltý dials. Toto môže byť taký, že ďalší step z Bavoraku, ale ešte nie z môjho, ale až takého, že dobrého Bavoraku. Je to sila, tyrkola, žlté pasy. Nič, opýtame sa vedúceho, či do toho môžeme aspoň sadnúť. V tejto generácii som ešte nesedel ani. Brutálny feeling kvalitou. Zober, to je auto, nie je úplne najnovšie, už to už bude mať, môže mať 10 rokov, môže mať takéto auto. Ale môže byť. Mohlo by byť. Mohlo by byť? Naľavo kľúč. Ja mám kľúč, to je iba taký pichnutý. A to máš upravené, či máš dolu? Nemusím na brzde, musím? Musíš. A zapni výfuky napravo. Napravo, pri páke. Díváš? Je dobre. Pekne auto. To až hrmí, ty kokos. Cítiš normálne tú silu toho 6V opäť, že ako to celé stláča, ty kokos. Strašne sa mi to ľúbi, Porsche dobre filuje. Keď sa budeme snažiť s autami, tak sa nám takéto možno aj podarí kúpiť, lebo vedúci hovorí, že robí s autami. Sedačka, proste všetká výbava tam je, sedačka sa ti hneď posunie a máš kone, atmosféru, peknú farbu, pekné auto, fakt pekné auto. Zalúbilo sa. Poďme, ideme testovať, testujeme. Ideme na 7 metrov baviť. Začína plniť, lebo mám moc roboty. Ale auta, jak prišli pri nás, už som to taký stesnený. Som si hovoril, že sme tak ďaleko od všetkého, ale dobre to je, jak to je. Let's get it. Celý proces, tie čísla, že či sú to tie správne, lebo ja som vlastne expert na datumy. Sa ti nepochválil, ešte ja už som dojebal toľko datumov, že reálne prišli typci domov a proste ukázala máme datum a ona hovorí, že to je koho. Ja som sa nenarodila v máji. A ona namiesto 8-ky 5 tam mala. Mojou chybou samozrejme. Ale ja sa vyhovorím na Vlogísek. Preto natočíme Ratlikovi vláčo na kameru. Pozdravte. Chlapci, jak sa vám robí dneska? Dobre sa dneska robí, ja. Dobre, len je teplo. Posvied si na to. Jak v Rici. Čo tu máme? Kde? No, už sme dali. Drsné sme to dali. Polčíme, už ideme ďalšie. Pekne. Takže takto sa tu maká. A my tiež máme tu troška problémy s internetom, ale akože... Hľadáme. Hľadačky. A natočíme túto baborák. Baboráčik. Je síla. Napríklad táto modrá je síla. Let's go. Pamiatku, že... A ja ste potom. Pozrite mi potom aj bavoráka, že či to môže byť. Hej, ktorý je to? Tento, strieborný. No vidíš, to máš tam také dobré, ty kokso, pekné elektrony. Hej, taká imidžovka. A čo ti robia? Runy. Aha. Čiže nejaké struny. Dobre, tak sa držte. Díky moc, pekný deň. Padali kurva
na druhú stranu Zemegule. Tu by mal byť zadarmo za tie kolóny a za to parkovné mal byť zadarmo vstup. Máme tu mechanika hlavného. Ich to troška preštartovať, daj im zvuk, nech vedia, že... Ja aj na studené, jak ty, že otočím kľúčik a nepodľa. Dneska už 13 na studio som hral, vidíš?